Nemôžem psyllium, tak čím ho nahradiť a dá sa to vôbec? Som Peťa, profesionálna bezlepková šéf-cukrárka a vítam ťa pri ďalšom videu zo série Základy bezlepkového kysnutého cesta, kde ti ukážem základy tak, aby si doma vedela piec s väčšou istotou. Túto otázku od vás dostávam naozaj často. Čím nahradiť psyllium, keď ho nemôžem, nechcem používať alebo ho jednoducho nemám doma? V prvom rade si ale musíme uvedomiť jednu dôležitú vec. Pri psylliu sa nesnažíme nahradiť iba surovinu ako takú. Snažíme sa najmä nahradiť funkciu, ktorú v bezlepkovom kysnutom ceste vytvára. Psyllium totiž viaže veľké množstvo vody, vytvára gelovitú štruktúru, pomáha cestu držať tvar a v kysnutom bezlepkovom ceste čiastočne nahrádza to, čo by v klasickom ceste robil lepok. Preto som si doma rovno pripravila aj vlastný test. Suroviny som vyberala podľa jednoduchých kritérií. Musia byť ľahko dostupné, cenovo priateľné a po zmiešaní s vodou musia vedieť vytvoriť podobnú gelovitú štruktúru alebo podobne viazať vodu ako psyllium. A ideálne by mali pečivu dodať aj vlákninu, ktorú by inak zastúpilo psyllium. Preto som napríklad techniku Tangzong z tohto testu vynechala. Z čoho mi vyšli ľanové a chia semienka. Testovala som ich v rôznych formách, celé, ale aj mleté semienka, múku a ich kombinácie a piekla som z nich základný bezlepkový chlieb, aby som videla, ako sa správajú nielen po zamiešaní s vodou, ale aj pri kysnutí a po upečení. A výsledok? Podľa toho, aký výsledok očakávaš, musíš zvoliť aj formu, v akej ich použiješ, pretože forma môže úplne zmeniť hydratáciu cesta, jeho konzistenciu a aj výslednú štruktúru chleba a tým pádom aj jeho chuť. V mojom teste mi ako víťaz vyšlo chia, ale veľmi záležalo na jej forme, množstve a hydratácii. V praxi to skrátka znamená, že nemôžeš v každom recepte automaticky vymeniť psyllium za chia a čakať rovnaký výsledok. Mala by si upraviť aj hydratáciu, množstvo semienok alebo mučnej zmesi, štruktúru cesta a niekedy je prispôsobiť prácu s cestom. Za mňa bol teda chlieb s chia semienkami asi najbližšie k tomu, ktorý bežne robím so psyllium, a ak nemôžeš psyllium, rozhodne ti odporúčam siahnuť po chia semienkach. Viac nájdeš v popise a celý test, presný recept a všetky moje tipy nájdeš už ako rozsiahle video aj s článkom na mojom Hero Hero. A čo ty, skúšala si už psyllium nahradiť? Napíš mi dolu do komentára, nezabudni ma sledovať a vidíme sa pri ďalšom videu.